Nepotizmus alebo tzv. Rodinkárstvo je nežiaducí stav spoločnosti a nastáva vtedy, ak sú určité osoby len na základe rodinnej príslušnosti alebo nejakých kontaktov nominované častokrát nečakanie do vysokých funkcií. V čom je tento nepotizmus nebezpečný? Častokrát totiž tieto osoby sú nominované do funkcií na úkor oveľa šikovnejších, múdrejších a pracovitejších ľudí. Títo šikovnejší, múdrejší a pracovitejší ľudia sú tak demotivovaní ďalej pracovať pre štát. A my máme úradníka, ktorý sa častokrát ani nehodí na tú funkciu a svoju funkciu si vykonáva zle. Dôsledok toho je to, že spoločnosť nenapreduje, stagnuje alebo sa zastaví na mieste. Priatelia, aj v iných krajinách, v Európe a vo svete, všade rodinkárstvo prekvita. Avšak vyspelé krajiny sa snažia nejakým spôsobom proti tomuto bojovať a snažia sa tento problém zmenšiť na čo najmenší problém. Toto sa na Slovensku nedeje, tu pod očami, tu máme nominácie, ktoré sú úplne okaté. A je len na nás teda, že či to dopustíme, alebo či si povieme, kývneme rukou, že však a čo. Mne osobne musím povedať, že mne sa to nepáči a ja si nemyslím, že toto je správna cesta. Prajem vám pekný deň a dovidenia.